Možnosť výberu pre mňa znamená to, že môžem ísť vlastným smerom a môžem si vybrať to, čo chcem ja, a nie to, čo mi niekto nadiktuje. Možnosť vybrať si vysokú školu, správne zamestnanie. A s týmito možnosťami výberu sa stretávam aj v súčasnosti, odkedy som zodpovedný za svoj život a vďaka ním si ho dokážem zabezpečiť lepší. Zdravie je to najcennejšie, čo mám, preto si myslím, že správny výber poisťovne je to najrozumnejšie, čo môžem urobiť pre svoje zdravie. Pri úraze kolena som vzhľadom na čakacie doby v štátnej nemocnici musel využiť a chcel využiť možnosti súkromnej kliniky, pretože som nemusel na nič čakať. Bol som troška negatívne naladený, pretože celý život si platím zdravotné poistenie a nakoniec som si ešte za svoj zákrok aj tak musel doplácať. Moja poisťovňa za mňou vlastne nestála. Tým, ktorí ma chcú pripraviť o možnosť výberu, by som rád odkázal, nech si predstavia, že oni alebo niekto z ich blízkych sa ocitne v situácii, kedy im ide o zdravie a oni nemajú možnosť vybrať si to najlepšie, čo je pre ich zdravie potrebné. Ľudia, nebuďme ovce. Nenechajme si diktovať, čo chcú druhí. Nedajte si vziať právo na výber zdravotnej poisťovne.